Nehodíme sa k sebe. Stále sa hádame. To, že sa hádate, zrejme naznačuje vaše vzájomne rozdielne postoje na určité veci, takže veľmi ťažko nachádzate spoločné východiska. To samo o sebe však nič nehovorí o tom, či sa k sebe hodíte alebo nie. Čo však môžete pomerne s istotou o svojom vzťahu povedať je, že nie ste si vzájomne ľahostajní. A to nie je málo. Skoro by som povedal, že sa máte radi. Hovorí sa, protiklady sa priťahujú. Keby to bolo také jednoduché, dvojice by sa nerozchádzali. Ja to vidím tak, že ideálne je, ak partneri majú spoločné ciele, ale protikladné povahové vlastnosti. Výsledkom je, že dosahujete ciele vo dvojici rýchlejšie, ako by ste sa k ním dopracovali každý solo. Je problém, ak jeden z vás miluje chodiť na spoločenské večierky a druhý obrábať políčko v ústrani vidieckeho domčeka. Každý žijete, tak povediac, v inom svete, a teda nežijete spolu. Je však fajn, ak obaja radi cestujete, pričom jeden z vás je komunikatívny chaotik a druhý je uzavretý pedant. Komunikatívny chaotik perfektne vykomunikuje letenky a uzavretý pedant presne naplánuje obsah batožiny a dokonale ju zbalí. Tiež sa hovorí, že nehádaná láska je láska nemilovaná. Je jasné, že keď ste sa stretli len nedávno a ty spoznávaš ju a ona zasa teba, hádate sa viac okolo detailov spoločných cieľov. Keď si tieto ciele ustálite, aj hádok vám ubudne. Hádky čas od času sú fajn. Potvrdíte si, že vám stále na sebe záleží a že chcete hľadať spoločnú cestu. A napokon zmierovanie po hádke býva také nádherné. Už len kvôli nemu sa niekedy možno aj oplatí nejakú hádku si vymyslieť. Takže hádajte sa a množte sa. Zhrnutie. Hádka znamená, že partneri si nie sú ľahostajní. Partnerov spájajú spoločné ciele. Opačné charakterové vlastnosti pomôžu obom skôr dosiahnuť spoločný cieľ. Hádok časom ubúda, pretože partneri sa už poznajú.